Teraz patrzę!
Thank you.
Ale to
Zde si uvidíme, že to za něho vyšel, který se oddal kovatáno. Teď ti svetí naši okuliary. To ty nevidíš, chlapče? Odkiaľ si do ty? To tam slnko nesvietí, kde díváš? Daj obsah, čo nebíjaš? Lupa! Dobre, už si dáhame chalady, dáhame! Modrý, pojde! 10 minút, že sa kúra za musí 3 razy pomínil sa. To čo, dokonca zapasil ešte koľko? Začínaš dobre teda. Co si myslíš, že jsme tady spolu, a my jsme mu říci to? Počúvaj ti hlavne, ty sa šašeš, tak behaj po ten hrysku. Čo si ako zdochnutý, kvôli? Ale já bych to
Jednu na Zasadnijmo.
A odtedy je ani Sivovice, bohače, Si sprosti jak ten kotleba, ty! Čo teraz nekričíš? Čo teraz neplačíš? Rozhod sa pravda! Čo sa s tebou baví Boha? Dali piču! Čo teraz neplačíš? Dali piču! A ako rozprávaš? Chovaj sa slušne, ty vagabúd! Jak pre tu sú malé deti! Pozrite sa na seba! Aspoň na seba, raj sa čalo! Ja by si ho takto nešiel dnes! Slušne vyjadru! Tak môžete skúsiť to. Tak to budeme skúsiť. No a to si veľký frajer. Kto si ho všíma? Kto otvára piču? Tu prvý. Ale kto to vravel? Ale slušne sa vyjadrujte. Nemal Rigori Žerov. Kričať môžete, ale... Hej, tam je hrysko. A že pozdravujeme, nie, ale... Ale však čo začal tu vyprávať? Prosím, sponzor. Ideš na futbal, sa oženeš a potom nevieš, čo tu robíš. Ale si natrkaný. Ale tak... Čo, čo, ty si, však si tam žral? A však on išiel, ale čo si nás tu začal vyprávať? Nevie, čo rozpráváš, ty, hovado. Prachuješ tu všetkým dať neto. Že ho kopnul a ešte sa bude žiť, vie to. To je malo. To je zákerný zákerný. Ty mu dáš žltú kartu, vie to, je pre srandu králiko, ty. Pozor, čo robia modrí. Pozor, to toleruje. Dokovar loptu, kurva, nie pomohá. Čísta červená karta. Pane modrí! Ale dovo! To sme dali, čo inštruktor napíše, že to bolo dobre. V rámci oného, to ti dá všetko kartu, že za to, že odkopieš.
Potrebujú zlikvidovať. Oj, podržíme tu rovnú pilu, kurva! Dajte im peň aspoň za to! Poďme, ešte slavy a čaj! Ani vy ste sa ničová. Rúža Berek sa prihlásil, ja si už ne. Teď tu trénu vám treba nabrať, ani on. Čo tam simuluješ? Čo mu nikto nespravil? Keď tu zase ria na štvorica, sa mi dajete hrať. No, mladí chalani, ja neviem, čo je život asi, poha jeho. Majeri, inšie nič. Keďže nebude peniaze, ide domov, pravda. A chalani sú tu polamané nohy. Pôjdeš. Vidím chalani, že hrajú jeden fotbal. Ešte musí ísť do roboty každý jeden. A keď ide do roboty, tak na pušku, ani si zároveň život. Fotbalu nevyžiješ. Na rogu aliasi.
No a my tu sa nedohodneť ani my dvaja. Nedajte sa vyprovokovať, čo vás plní, hrajte a hotovo. Ruka! No keď spadol na ňu, tak hoďte. Ale oni sa nás i nechcel. To je chlání, veď nemáme prevahu. Nebo budeme chodit na pečko razy. Na pečko razy. Nevím, kde nám pojde. Ponku asi rádi. Nevím, ale taká nejaká dedina jako Babkova a podobně. Ano, dobrá. Hej, sudí, já půjdu. Hej! Opačně, mi hovado! Žerný balán! To je se dobrá. Nemusí dať kartu za to, že simuluje. Je to kopo tu loptu! Kto príde, my? Kto by tam príde? Pojďme ještě jeden chání. Já ho držím! Zápas Jižín. Bo to máme doma Babkov. Číslo 4, Pavol Pavlík.
Na vašku a vinkeľa, ako tam. Preto musím za hajde a skúšť. Pusto! Pusto! Mi, ak vôbec trafí podľa hore, je tam. Podľa hore. Zebrať sám niekedy niekto, obeliť za valiť. Už je hlavu, poďme do nich! Ideme, ešte na mene, galani.
Ale,
Bude strieľať za poriskom. Ja tiež to vešie. Vyrovnávajú na 1-1 autom gólu Tomáš Pekarič.
A neviem, čo si za... Máme, čo si ty normálny, či čo? A... Bole ho vekovali. Ty si taký, ako keby si mal okolečko menej. No tak, čo tam už si vlastne sriedi? Kto si mal faul, tak si mal pískať. Proste už, ja. Nie, nevadí, to vadí, to je na hovno. Poďme závani, poďme, to není možné. Posledné mužstvo tabuľky a... Brankár nesí! Teda! Víš tam? Hovado! Čo tam robil? Čo tam tak sa spoliehať na druhého, to je hovno. Brankár, to bol Brankár. Chváli sa takéto vzpeky, robia tam druhý. To bol no. Starý chudia, sme v prdeli. Ale čo nám robíte, chalani? Čo ste zabudli na fotbal? Ráno, šabík, počaj! To už nevíme u nás, keď sa pozerali, ešte aj na betonu. Čo keď spolu debatujú, tak nebudú si to vypískať. Hraj, Andrej, hraj!
Sopel pod nosem, a už tu robím hačku. Na hentu da hračku.
Nikdy ani na napomenul nič a tuto to nemá. Tak sa ti v ohne, nevidíš to 2 metry. Ja radšej pojem aj preč. Go! Go! Aj to tu.
Hráme, hráme, ale treba hrať, chalani, večer. Nevadí! Kala, čo zdržujú tam? Čo tam ideš, ty baran? Lukáš, presta! Ale on, hlavne tam ide. Lukáš, presta! Lukáš! Čo tam chodí? Dali go, to čo tešie. Dali go, to čo tešie. Dali go, to čo tešie. Hajde, ideme! Poďme! No už si spokojný, ty černok! Pojím ako frajer, potom to zatrúšenie. Parad! Dávaj to dopredu, kde sa vyspí? No, teda... Ale jakže! 35 minúta zápasu, hostia sa ju majú vedenia, 2-1, autor zónu, Kola chce vidieť! No! Prvé do Písnické! Teraz sa budú várať! No my
Nič mu neni, neboj sa, nič mu neni. Na uvaď ako onu, je to na čaru. Na čaru. Ako povedi. Ako teraz ide uvaď čakáť. Kde mu nedluješ, povedi. No, no, pridaj, pridaj. Prosi. Oblej mu to s tým razom. Ešte s ním podebátuj, dajte si televízne noviny a potom začni ho šetruhať. Dva minúta leží. Čo debatíš tam? Čo debatíš? Čo tam debatíš? Čo si ho všimáš? Krati, krati! Krati! Povodí! Dívaj sa, dívaj sa! Poď, poď! Center, krati, center! Ruimeň! Andrej, to je taká náravka. Pagán sa chytajú seba zrádu. Napätý, vypredu, to musí ho dopredu odjať. Vypredaj sa prede. Ja už na týmto výhodne. Vypredaj sa prede. Kde by to vyjadovali dopredu? Ale čo robíš? Čo? Píšate? Ja vidím je! Bojovat! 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 Nevidíš toho trajiného?
Takže o to musel vidieť, nie? A kde vidí, čo je chce ten... No, no, ešte budeš pomaly 5 minút na stavu a zvôr stojíš. Zadeve za minúte. Striedanie mužstvo domáci. Číslo 17. Lukáš Jančík. A druhý nástupujú na číslo 11. Martin Kastík. Ja viem, on pochádza z bolesť. Vyhaďuj to dopredu. Ale je to taký pohľad.
Hey!
Ježiš Maria, to čo tam robí, ti pádam? Volá do cieľe, iba odsaj prečo. Ani pýtaj, ktorý prakota? Dajte mu to, že? Ktorý prakota? Ktorý prakota? Rozumíš, že je majster sveta, ale ako dobre, je dobrý. Oh! Ale šupá. Čo tam zavádzaš, ty? To je normálne. To je normálne. Hoveda, hoveda, hoveda v trvá 47. Hoveda. Hoveda v 47 už. Pri sám bol 4 hoveda. A chcete peniaze, za čo? Poďže vrači. Obečujú, omičajú ženy. Zabadí na čo, prečo môže. Poďte mať peniaze na rožku. Ty nehodne také názory. Odstavi Kyrka. Boha, Eva, Mišo. Daj jeden, Mišam. Ešte daj jeden. Na čase, že si tak zapískal.
striedanie u svojej hosti, tri odstúpil hráč číslo 16, Tomáš Pekary, a druhý nastúpil hráč číslo 17, Dávid Mozar. To je dobré. Tak vidíš, že jim nadržuje srdce. Bol, ale to nehovorí teraz, ale celkové. Nič nevidí a ta opačnou stranu všetko vidí. Darmo sa smieje tu zapcovať. Koľko vám dám gólov? Ale biedný rozhod sa to nie. Čo rozhodovate? Nie, čo chce. Ako mu dáte sanku, kde mi povedať, že to je čestne, tak ako hlasáte. Podaj by všetci pískali takto vonku, ako pískali. Podaj by pískali. Prečo nechodíte? Idem, nechcem. Zase nie je pravá, na venku. Stále by si bol najebaný, ako divá svinia. Ale to nie je to. Nie je pravá, že pískali. Staškové, aké boli najebaní, ako divá svinia. Dajte bečko, bude lepšie hrať! Vy taký všetci príjú jibe. Prvý počal hrali si, ak tento nám teraz ani sa... Dajte bečko! Ani na bránu nešiel, nič! Nedá mi hrať! Viete, že kto sem prišiel, že kto ľubí peniaze? Teda piča nevyhrá nikde ani doma. Ja si dnes každý prehral. A nie, keď tam sú to štyria, tak to určite. Už si spokojný hlavný barán. A instruktor je spokojný. Poveda, prosím. Ako to vyprávať? Poveda, nič. Ty to nikdy nevyprávať. Čo platí? Ja som si za to... Ja som si za to... Čo platí? Na čo? Ale už ste potom ja sa nepríjete. To vám hovorí, že nepríjete. Ale ty... Čo tam? Ale ty tu prídeš písať pre seba peniaze brať. Ty tam. Čo ja robím? Ty tam. A se bol si mi na p***. No, tak práve. Ale je len nič, ale čo? A to se tu, aby se to uspravil. Skončil sa majstrovský futbalový zápas. Mestský futbalový klub Vyča z Vyčaciu na pôde Oječka Banic Straňavy 3-1. Vážení futbaloví sliazdenci, ďakujeme vám za účasť na dnešnom zápase. Uvidíte, čo vám napíšem, tak potom uvidíš čo tento. Daj čianeka, aj chalani. No. Prehrali druhý počas celý, do ričí. Bez, he? Aj ten pohľad. Tento. V prvom počase vyzeralo, že môžeme vyhrať 5-0 a všetko. Druhý počas, až to keby nastúpili obidve mužstva iné. Hej! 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 Hej!
delegát zápasu, inštruktor. Yeah.